Pod mohutným hrebeňom Nízkych Tatier sa uprostred malebnej prírody rozprestiera obec Bravecovo. Vznikla ako drevorubačská osada koncom 16. storočia. Prvá písomná zmienka pochádza z roku 1630. V súčasnosti je domovom pre 750 ľudí. Obec je zaujímavá množstvom zachovalých starých dreveníc, ktoré sa vo veľkej miere využívajú ako rekreačné chalupy. Obci pôsobí spevácky zbor Domovina, kultúrne združenie Bukovinka a rovnomenný folklórny súbor. Láska k hudbe, spevu a tancu priviedla miestnych obyvateľov k myšlienke postaviť amfiteáter, ktorý svojou architektúrou zapadá do rázovitej horehronskej dediny. Každoročne v júli sa tu organizuje folklórny festival Na bielých handľoch. Cez obec prechádza zeleno značená turistická trasa, po ktorej sa dostanete na najvyšší vrch katastra Beňuška, ľudovo nazývaného aj Kečka. Ubytovanie je možné v novopostavenom penzióne Schweintal.